Můžeš být. Můžeš. Počkej, hodím. Korunu. Tu. Počkej. Mincu. Páni a paní, vy už jste tu přišel. Je srdce, co vám malej dekarde mal. A kdy spádi do měsíce pozal. Tanči bílý kavaši je můj pár. Srdce já ti zanedal, o malej ty kardeval, váš rád, váš rád. Fadi a padi, mi však je tuší šal. Já stál, že stál, je to je stál, i když stál, je vidí stál, je to je stál. Vítal jen, co měl Paganini, na ty chvíláči chvilky hrál. Vítal jen, co měl Paganini, to slovy stádi, jdeš ty stál. Je to čo modernější, víš? No. No. A so, I love it you, I love it you. A čo k nám vieš? Viem. No. Oh, I love it you, so we love it you, I'm about to you, love is all to you, ever so we love it you, we say, still love is all to say, I love you, let you go, we love it you, love is all to say. Love is you to say, I'm in love with you, love is so with you. I'm in love with you, love is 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 you to say. Ktorú? No neviem, ktorú vieš ešte? No tak viem veľa, ty ktoré. No ktorú, povedz, ktorú vieš ešte? Počkaj. Oh my love is summer, love is you, love is you, love is summer, summer, love. Najkrajší ku čirom svete je moja rodná zem. Zelení sa tvojom kvete je moja rodná zem. A tie hory stále, stále zádi zabúdajú. A že môže stále zádi si zabúdajú, zabúdajú. Najkrajší ku čirom svete je moja rodná zem. To si už spieval takú druhú skús ešte. Počkaj, akú by si ešte dobol? Dať čo také? Pani a pani, vy v také tuši nie, tam? Nie, toto už išlo. Dať čo také? Odovánu, vieš, dať čo? No tak viem dať čo, ale ja väčšinou od Gota takéto veci. No od Gota. A včielku majú, vieš? Viem. No tak daj. Tá včielka to je malá nezvedica vája. Vája no? To je nezvedica vája. Lieta kvetov se vytav. Stále za ňou utekám, tá čielka to je malá nezvedica tlieska, Mája. Mája to je včielka, prídi rýchlo priamo k nám. A vieš sa zavrtiť, takže akože okolo tvojej osy? No tak už no. No ukáž jednu. Čo? Skús? Ktorú je, ako skladu dá, skús? No. Takú skladbu šupni a one, okolo svojej osy, vieš? Počuješ, kamarát, piruletu, okolo, no, otoč sa takto. No, a to aj tak len 90-kovo. Dobre. Počúvam, ty si dobrý kamarát, ty by si to mohol aj superstar skúsiť. No tak už no, tak môže byť, no ako vyjde. Skúšal ty aj? Ešte nie zatiaľ, no. Ale a prečo? Lebo by si mohol inať. Lebo teraz majú one, také, tade v Čechách, one.